Sprašom. Ďalšom videu z World of Tanks. Je to so mnou Kubala. Ahoj. Počuli a ja som tu. A to... Vždy, to není. No, a toto je už asi štvrtý diel. Štvrtý? Asi. No, zdá sa mi, že hej. No, tak bolo super, mohli ideme do bitvy. Dúfam, že nás neporazia. Dúfam si každý. Takže... No a čo sme sa natočili, to bolo brutálne. Ja tam nejdem a mne nie ste zvedla. Hej. Trošku som spadol. Pani nevedka. Jej, ty si lepší. Aha. Bam, bam, bam. Zapískame si natočiť. No, takže ja neviem, čo máme hovoriť. Dneska sa chystáme natočiť s tým prvým vlog. No. Máme jeden vlog. No. Kde si? Historicky prvý vlog. Môžete s nami hocičo kedy natáčať, hocičo, Skype, budú zapisovať videá. Ja aktuálne neviem heslo na môj Skype, takže mám nový, dočasný, ten vidíte tam. No, tak sa hýb. Né, ja strážim. Áno, úplne mega, ale ne, fakt, poď. Hej, hej, sa kúku. My si musíme pozrieť, či nikto nejde. Kame? Kame? Aha, ty už si tam? Hej, je. Za mnou. No jasne. Ne, ja som tam ale neprišiel z druhej základne, vieš. Aha, tam je nejaký tank. Hej, tam je taký tank, ktorému nič nespravíš. Ideme na tú 50-ku? No. Zádu. Ne, na tú PZ-ice idú. Hej, radšej, lebo je to trojka. Ide sem, to je 50. Ja som pomalý, jak hovadu, takže... Ja sa budem sledovať PZ-ko. Haha. Ty koko za mnou ja vytieku. No je normálne, že zbrojím. Sakra. Ja mám také úplne šitné zamiere, Latko, takže ja nič nevidím. Haha. Dobreček. Ne, sakra, škoda, prežil to. O, tu hneď pri mne, tak to bude sa nevšimný, ty kosť. Čo mám to nenek? No, že také je to. Aby sa nikto napalil. Do PZ-ka ideme. Hej. Zabre, súdame na plnej čare jednu ranu. Jednu ranu. Sa si nechce nabíť, nabíjaj sa. On má ešte hild. Kľúčik má jeden. Tyko, nechaj mi ho, ježiš, čo, úplná. Ty, by si spravil to... Ja mi jeden trusku zostane, ty kokos, ešte ma to zabijú. Nenormálne. Jeden hilt ma ty ho zabiješ? Ty čas ma aj zabijú potom. Čak, jo ne, mňa to zabijajú. No, mňa už zabijú. A tu máš iba jeden tank. Kis, kis, no. Kis, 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 kis. Také luz, ničom má to jedna heavy. Tak sa idem pozrieť zatiaľ na ostatných. Ne, že už pohodí, víš. Si kúp jedničku, ja sa rozmám 5. Áno, to je úplne najlepšie. No kúp si nejaký tank, víš. Ne, počkáme, to už je hneď, jak tak pozerám, že to on je 9-8. Už je to 10-8. Prehrávame. Už je to 10-9. Vyhrávame či prehrávame? Vyhrávame. A ono je, zaberáme základňu, takže 12-9, už je to, vieš čo, veci. Tak už len oné 3 tanky ostavujú, takže to je hneď. A tak už je to 13-9, už je to 14-9, takže už len jeden. Ešte štuk. A už je ten mŕtvý. Vidíš, aký to rýchle? Aký rýchlo zabili. Ježiš. No už ideme super, no opäť si. Jo. Pán dejíčku. No pojeď. Ubral som jeden život. Á, jeden, da betvý ho, jo. Ješ tu sú oné. Ja ešte nevidím. Dre, ty si. Silnejší.
Tam je nějaká šestka? Churchill? Kávačka? No. Tam jméno B začíná. Ale jo, ne, bys to není nic z rodiny podle abecedy. Je, keď jsou tři kávačka například, no tak je to podle abecedy. No, no dobré, ale če, keď jsou tu... No já vím, že keď je tu kávačko a M4, no tak kávačko... Hej! Počívaj, v tom onom týme, čo je proti nám, tak je tam jednotka, takže berem si ju. Berem si jednotku a... Čaká, ty jsi mi vyčerkoval žento PZ-ko. Takže já si berem jedničku. No tak se vám že ona, kde ju skoro najde. Trošku vedla. No kávačko mi to vadí, musím odstřelit. Zaslouhali jsem. Až nekdo půjde vážně. Oh, sorry kámo, ty se lep posíjač. Sorry, já jsem nechcel, do mě já udám, že má... A ty ho udáš potom, ok? No. Lebo je to štyrka, na mňa ne. Vieš, že má celkom silné dielo? Ja viem, ale na mňa nemá, lebo ja som pán. No. Si pán. Sveta. Jednička bude medzi tými rýchlejšími, že? Áno. To je čorka, tento tu. Ja tady úplne. Úplne, ale sa tu spé predo mňa, ja by bol pána. Hej, je to banán. On je ešte panic. Aha, no. A ty už nejsi. A ty, a oh ne, ty si môžem prd. Nejak to mi píše, ach jaj. Niekto vyčorkoval mačku v predbali. Ne, ešte žije, ale čorkuje mi. Koho? Koľko ste ho vadíme? Mám to než spým jeritko, som musím zmeniť. Reklama. Reklama na vlasy. Ne, my nemáme vlasy. No ty nemáš. Ano. Ty ich máš tak veľa, že už... Ja ich mám veľa viac než ty. Ano. Len ty ich máš také riedky a také dlhé, jak hovo. Ja ich mám hrozne... Ano, ty ich máš dlhé, že vy nevidíš. Ha, našiel som trojku, takže hneď ju tak nič. Čorka, čorkuješ mi trojky. Ano. A ty si... Ne, ty nie si chci. No, našťastie. Ja ťa nevidí ešte, ty kokos. Nejaká peťka ma chce vyčorkovať. Bim, ty kokos 47 na prvý kokos, to ja myslím. Ja myslím, hovorím. Ty kokos, môžem trafiť. Teraz mám je... Sme sa cúhnem pekne. Von, len, len, dojdi, no, poď. Ó, 119, Teraz ma nedáš kamo, čo? Už nejsi taký machér, keď som ti ubral dače, čo? Už nejsi taký pán, no? Si pán, no nejsi, no vidíš. Nevychvázuj sa, dobre? Ty kokos, dvaja na mňa idú, už to už je pluser. Dve peťa na mňa pohodli. Hej. Klima. Hej, to je úplný bug. Ja som mŕtvy a mne to ukazuje, že som ešte živý a že mám 50 hapka. No, to je bug. Ale už som ukázaný ako mŕtvy. Hmm. A ty mi vyčorkoval všetko. Poškodili sme jejich pancíř. Neprošla skrz. Takže, píšte nám všetko. Aj na Skype, aby na Skype každý deň co vám do 10. Ja som tak nebol, nevadí. Prosím, píšte. Všetkým píšte. Na čo budeme musieť písať? Všetko bude v popise. Jo, super, za... Byl som jeden tank. Takže... To je as. As som je nič. Asi si ho čorknul. Čo? Čorknul si ho nikomu? Ne. Pretože som bol ešte oveľa ďalej, než... Než oné b... Než toto boli tí, čo boli za mnou. Ja si chcem zobrať blbú trojku a nemám... Ty kokšo, tak ako to si robíš teda do tam? What the fuck? Ale ježiš, kúp si nejaký tank, ja tu si je. Chcem zobrať trojku. Dobre. Uba, ty.
Tak ta jede, tak ta jednotka už nežije. Dokel, ale teraz zase zdochnem. Za chvíľu. Pomoc. No tak ty mi fakt pomôžeš. Jej. Tak dúfam, že to dáme. Že už ešte dvaja tak. No tá. Poďte všetci. Fíha. Som späť. A mám za sebou koláč. No, to je dosť zajímavé. Takhle teraz si dokil. No, jasné. Jo, super, tak už je len jeden. A ja stále žijem. V živote nesetlo, robíme reklamu na Instagram. Ano. Tak ide na káva. Káva sa už blíži. Koľko stojí káva? To si jo, ne, v obchode. Ja si jem robiť kávu, no však jasne si ideš robiť kávičku. Jo, vyhrali sme. Tak si jeden nový. Áno, zúb. No to je zúbom kolo. Raz. Ty kokšo kilov. Jaký dobrý. Tak čo som dostal? Dostal som až 12 tisíc. Takže mám 29. Potom som zabil IMX. A tomu som 64, potom som zabil niekoho, ne, ešte som potom som ešte zabil tú jednotku, takže mega. Dobre, takže s týmto sa s vami ľúčime a čaute.